La donna è mobile, qual piuma al vento, muda d'aceto e di pensiero. Sempre un amabile, reggiado viso, il pianto e il viso menzognero. La donna è mobile, qual piuma al vento, mulca dal cento e di pensier, e di pensier, e di pensier. Teraz vás pozývame na vernisáž do prezidentského salónika. Nech sa páči, za nami. Nech sa páči, poďte ďalej, poďte bližšie. Nebojte sa, poďte bližšie k nám. Dobrý večer, vážení priatelia. Dobrý večer, vážení cestujúci. Vítame vás v tomto špeciálnom prezidentskom salóniku. To, že sa v súčasnosti nachádzate aj teraz v tomto prezidentskom salóniku, nič vlastne nemení na fakte, že toto miesto upadlo do zabudnutia, upadlo na úroveň bratislavského konca sveta. A vlastne ten honosný architektonický štýl a tá hodnota, ktorú tá budova predtým ponúkala aj cestujúcim, a ktorá mala byť výkladná skriňa, sa teraz absolútne stratila. Je to jediná stanica bratislavská v rámci strednej Európy, ktorá je v oblúku. Prináša to množstvo výhod, prináša to množstvo nevýhod, ale takisto je to prvenstvo tejto stanice, ktoré si málo kto ľudí uvedomuje. Takto vyzerá stanica, vyzerala v 80. respektíve 70. rokoch a takto by ste ju videli aj dnes, ale nevidíte kvôli tej prístavbe. Dôležité je povedať, že toto čelo je miesto, kde sme sa nachádzali pred chvíľou. Na tých vyvýšených schodíkoch, ktoré sú tam doteraz, sme stáli a vlastne v tomto priestore, kde sa nachádza tento Moskvič krásny, tak v tomto sa nachádza vlastne tá prístava, ktorá celý ten architektonický zaujímavý prvok hatí. Je to zlé, je to veľmi zlé, áno, súhlasím. A vlastne uberá tej kráse. A tu vzadu, kde som ukazoval, že nič nie je, je Bratislava. Cieľom tohto projektu okrem iného je priniesť vlastne informáciu o tom, že tie historické pamiatky by sa zachovať mali by prinášať určitý odkaz, mali by vlastne slúžiť aj ďalším generáciám, mali by sa ľudia aspoň tak trošku viacej zaujímať o to, že čo sa s nimi deje. Toľko v histórii a pôsobení železničnej stanice, veľmi pekne ďakujem a máme tu ešte pre vás ďalšie slovo, nech sa páči. Ďakujem, že ste prišli na túto výstavu. Je to výstava Jana Triašku. Tu visí jeho jediné dielo, je to maľba. Nazýva sa Headless, v podstate po anglicky je to. Predstavuje ľudí, nejakých možno úradníkov, ktorí vlastne navrhli tento priestor, ktorí dali zákazku. Tak nech sa páči, vítajte. Ďakujem.